Nie, máš na to. Nie, prestaň. Nie. Prestaň, neopovažuj sa. Nedokážeš to. To nie je pre takých, ako sme my. Prestaň sú teraz pobehovať. Nie, vy nekecajte. Buďte ticho. Toto počuli deti do 18-ky podľa istej americkej štúdie 147 tisíc krát. Keď si to porovnám s mojimi skúsenosťami, 147 tisíc znamená, že približne raz za 43 minút života. To si myslím, že je veľmi reálne. Čo je na tom podstatné? A to, čo my počujeme od svojich rodičov, od svojich učiteľov, to nám formovalo svetonázor. Ja keď som bol úplne malý, ja som nechápal vtipy. A to ani jeden vtip. Je to z toho dôvodu, že vtip je vtipný preto, že niečo poviem inak, ako to myslím. Tá pointa z toho nejako mimochodom vyplynie. A ja som proste bral všetko tak doslova, ako mi to povedali. Mne keď sa rodičia vyhrážali, že si budem kupovať nové rifle sám, keď prederiem kolena, keď som prestal voziť po kolena, táto vyhrážka zabrala, lebo ja som proste nemal na nové rifle toho času, keďže som nemal ani vreckové. A trojročné deti nemajú veľké možnosti zárobkov. No a teraz pred týždňom som sa dozvedel, že to rodičia nemysleli vážne a ja som to doteraz bral tak, že to proste vážne brali. A takisto, všetky tieto negatívne veci, všetky tieto zákazy, nemáš na to. Toto formuje naše myslenie. Do nejakých 2 rokov nás učia chodiť a rozprávať a potom odsedy až do smrti nás učia sedieť a mlčať. Čo je proste somarina. A takže dávajte si pozor na svoje presvedčenia alebo na takéto nejaké svoje zvyklosti, ktoré ste sa naučili na základe toho, čo vám hovorili, a pritom to nemá nejaký logický základ, alebo nemusí ho mať. Uvidíte, že je veľmi veľa vecí, o ktorých máte názor, že sa nedajú, v skutočnosti sa dajú. Napríklad populárny názor v minulosti. Ľudia nemôžu lietať. Takú somarinu ako motorizovaný kočiar si nikto nekúpi. Nie je možné rozštiepiť jadro atomu. To boli všetko názory v minulosti, ktoré boli brané ako fakty, a v súčasnosti je ten názor celej spoločnosti úplne opačný. A keď ti niekto hovorí, ty nemáš na toto, odkiaľ to on vie? Nehovorím, že nemôže mať pravdu, ale zamýšľaj sa sám pred seba. Je to jeho názor, alebo je to fakt? Niekoho názor na teba sa nemusí stať tvojou realitou. A je to tvoja vlastná zodpovednosť, nakoľko si ten cudzí názor vezmeš. A ja som jednoznačne za to, keď je niečo pravda, akceptuj to. Ale pýtaj sa, je to pravda, alebo je to iba jeho názor, ktorý pravda nemusí byť. To bol tip na dnes. Ďakujem dneska za pomoc Stevimu a krásny deň. Čaute.